No samozrejme. Ne. Tri, ešte nechcem. Však ešte najprv musím dostriať a dostriť a niekto dole. A ty to dáš sobie svoje patáž a dole. Ale veďte, ja osvetlenie. Napnite svetla. Matka. Klapka. Vážení diváci, je to neuveriteľné, ale my odchádzame do Osvienčimu po 4 a pol až koľko hodinovom čakaní. 2 a pol. Ne, strašne dlho sme čakali, úplne nechutné to bolo. 3 hodiny stojíme na tomto mieste, na tomto parkovisku. Boli sme cíkať dvakrát, na pumpe jedenkrát. A teraz odchádzame do Osvienčimu. Vodič už má vodičák a my vyrážame. Ozýma sa neskôr, vydržím.